Doňko? O chvíľu sme tam, vydržte. O chvíľu, veď tú hodinu už čakáme. Musíte vydržať, o chvíľu sme tam. Za koľko tu budete? Tak za 20 minút sme tam. No viete čo, my vás budeme čakať pri jazere. Tak dobre, choďte. YouTube Rebeli Lemešany uvádza. Hrajú Lucia Žigová, Lukáš Žiga, Martina Pohlodková. YouTube Rebeli Lemešany uvádza. Jazero smrti. No kde ste toľko, chlapci? O chvíľu sme tam, ešte takých 5 minút. Už čakáme 40 minút. Pane Bože. Viete čo, ani nechoďte. Ale pre... Idioti, iba klamu. Na čo tu prídu? Vino si priniesla? Veď ty hlupací ho majú v aute. To nemyslíš vážne, a čo tu budeme robiť bez vina? A čo ty tu chceš sa opiť, alebo čo? Veď nie, ale užiť si, veď je piatok. Počkej, zavolám im. Daj sem, nikomu nebudeš volať. Keď už bez vina, tak bez vina. Tak to máš pravdu, poďme si zaplávať. Poď prvá, ja potom pojdem. Čo, bojí sa vody? Ja vody nikdy. Jaká dobrá voda. Lara, poď sem! Není studená! Nie, je výborná! No ja som zvedavá. Že ty sa bojíš vody, neklam. No určite vody sa budem bať, ja? No máš ne! Uj, kráva je napostižená. Ja si vravala, že sa nebojíš vody. Čo sa smeješ? Kto ste vy, že ste mi narušili môj pokoj? Dnes tu zomrieš. Je vy von! Rýchlo von! Nikto vám nepomôže. Haha, môžete újsť. Dneska zomriete. Lara, zvýšte si! Ja už ťa vládzem! Sára je mŕtva. Teraz pôjdeš so mnou aj ty. Lindaj, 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 daj. Kto sem príde, nedožije sa rána.